Čaute všetci, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska tu máme našeho Chevroleta, ideme si toto zajazdiť. Je takýto plac, takéto všelijaké kolaje od aut, kolaje vyjazdené. Takže môžeme ísť na to. Ideme pomalíčky na nerovnosti. Uvidíme, čo sa nám podarí, a kde Chevrolet prejde. Som mal dobrý záber. Dáme to do jednotky, lebo asi sa tam zaprel troška. Keď nedám uzávierky, vidíte? Jedno sa točí, druhé sa netočí. Dáme prednú uzávierku. Ale niekedy ani predná nestačí, ale pomáha, veľmi pomáha tá predná. Skúsiť to prejsť. Také dosť sypké. Dáme ešte zadnú závierku pre istotu. Aké to je sypké všetko. Ale podarilo sa nám prejsť všade zatiaľ. To už neprejdeme, keby sme mali naviak, kde sa potiahli, a nevadí, tomu troška pomôžeme. Takto, ako keby som mal naviak, mu pomôžem troška. Moc veľký je tam sadol na spodobe. To keď sadne, už potom nie je šanca. A ono keď sa nemá o čo zaprieť, sa to šmíka. Na slniečku troška. Proste cez tie šikminy sa musí proste ísť do šikma. No, skúsi toto, či sa nám podarí prejsť. No, tento kopčok, čo tu máme, čo volá, kade vyjdeme. Zošmykneš do tej jamy.
Už to vidím. Ale skoro, ale prešiel. Zahrabal. Som presne vedel. Keď tam zahrabal do toho mäkkého a už proste potom to nevyšiel. Inou cestou. Asi moc veľké jamy, spadne do jamy a už sa tam zapere ovolaču a no, veľké jamy, to nie je moc dobrý terén toto veru, to som si moc dobre nevybral. Vidíte, to proste sa nedá tak ani jazdiť. Pôjdeme tu ďalej. Ideme dole, keď to je moc veľká prekážka. Je to strašne sypké a tieto palice, čo sú tu, tak to proste strašne vadí. Troška rýchlejšie pojazdíme. No to asi by sme nevyšli. To by tiež taká kopa veľká, to akože nemám šancu s takýmto sypkým úplne materiálom, čo tu majú. To po rovine pomaly nechce chodiť. Natočiť, ale to som ďalej, čo to bude. Zaujímavé, to asi nebude nič na takomto kuse, čo tu je. Ale aspoň na chvíľku som išiel sa prejsť, lebo sedieť celý deň v kamióne, to tiež nie je dobré. Aspoň takto troška zábavka na chvíľku. No. Takže ja to nebudem zbytočne naťahovať. Není sa aj tak na čo pozerať. Keď bude voľačo zaujímavé na ceste, ja vám natočím. Pôjdeme tam našim Chevroletom preskúmať voľaké nové svety, kde sme ešte neboli. Tak nás sledujte a vidíme sa v ďalších videách.